Ahoj, vítam ťa pri čajovej ceremonii a dneska ti ukážem, ako sa robí, ako sa zalieva čaj podľa čínskych tradícií a vypijeme si aj čaj, ktorý som si doniesla z Číny a porozprávam ti niečo o tejto ceste. Čaj, ktorý budeme piť, som kúpila na jednej ulici, ktorá je veľmi známa a predáva sa tam väčšie percento čajov do celého sveta. Volá sa to Maliandalo Street. A konkrétne budeme piť takýto koláč puer. A to je, myslím, že to je chopuer. Vnútri to vyzerá takto, mám ho trošku roztrusený. Takto vyzerá ten čaj, on je vlastne takto stlačený do takého koláča a čo je úplne super a prečo mám rada tento puer je, že on vlastne zreje, čiže rokmi naberá na chuti, na kvalite a tento je, ja tu mám také poznámky, lebo všetko je to v čínštine, čiže som si to napísala po mojom jazyku. A tento puer je z roku 2012, takže už je fajne vyzretý, ale ďalšími rokmi bude na tom ešte lepšie. Musím si zobrať váhu, lebo som na to zabudla. Dobre, mám tu váhu a vlastne na jeden takýto čajový servis potrebujeme 7 gramov toho čaju. A to si treba vždy odmerať. Ja už tu mám nejaký kúsok nalomený. A pozriem sa, že či to bude dosť. Není, takže si ešte musím nadrobiť. A to sa robí tiež takým pre mňa veľmi zaujímavým spôsobom. Mám na to takýto prístroj a vlastne na tých tenkých miestach z týchto strán, kde sú také tenulinké zárezy, tak na tých miestach strčím tento nástroj a trošku nalámem ten koláč a z toho mi odpadne malý kúsok. Ja už tu mám z jednej strany načaté, čiže budem pokračovať ďalej. Ono po správnosti by sa toho koláču nemalo chytať, ale ja som taký laik. No, mám tam o maličký kúsok viacej, ale to prežijem. A teraz tento koláč zabalím naspäť. Tieto koláče musia byť zabalené v takýchto obaloch alebo na nejakých miestach, kde nie sú žiadne pachy, parfumy. Medzi olivovým olejom to nesmie byť, čo mi prišlo dosť zaujímavé, lebo ten čaj to všetko naberie a potom sa zničí a tá kvalita toho čaju. No a teraz, keď to už máme odmerané, tak začneme robiť čaj. Ten servis, ktorý tu mám nachystaný, možno tieto dve veci poznáte, ale možno toto je také pre tých, ktorí nepijú čínske čaje alebo celkovo nepoužívajú
takýto tradičný spôsob zalievania, tak nepoznajú toto nádobičko. Volá sa to gajvan. A v podstate je to niečo ako táto kanvička, len je to jednoduchšie. Ja mám dvoje, mám gajvan aj konvičku. Gajvan je z keramiky a konvička je z clay pot. Myslím, že clay je hlina. Ono má aj takú farbu. Myslím, že to je hlina. Hej. No a rozdiel, prečo mám tieto dvoje, je, že na túto konvičku, do tejto konvičky robím iba puer čaj a vlastne tá hlina, keď sa nahreje, tak ona vsiaka do seba tú vodu a keď je tam ten puer, tak ono sa to nasiakne tá konvička tým puerom a potom ďalší a ďalší puer rokmi je lepší a lepší, taký ako keby že vyzratejší. A potom aj tá konvička zarastá na hodnote, pretože je to lepšie. Takže túto robím vždy len puer. Je jedno aký, musí to byť len puer. A na konci to nikdy neumývam so saponátom, iba to opachnem s vodou. Čiže ono to aj príjemne vonia. A takto to robím. A potom ten gajvan je z keramiky a vlastne tam zalievam všetko ostatné, čo mám. Čiže teraz tieto kúsky pueru hodím sem. A prvý nálev, ktorý robím, je vždy len na očistenie tých lístkov, na roztvorenie, lebo si videl alebo videla, že sú stlačené. Takže aby sa otvorili, tak musíme to najprv očistiť. Chvíľku počkám. Záleží od toho, ako dlho čakať. Keď mám takýto maličkú kanvičku, tak čakám menej a keď mám väčšiu kanvičku, tak treba čakať dlhšie. A tiež potom od toho stlačenia tých lístkov, keď sú viacej stlačené, treba dlhšie čakať, aby mali viacej času na roztvorenie. A naopak, keď sú iba vysúšené, že nie sú stlačené, tak netreba vôbec čakať. Treba to rovno vyliať. A teraz neviem, či to budem vedieť ukázať, že či sa mi to nevyleje. Vylejem. Tá farba je taká jemne hnedá, oranžová, taká dosť zlatistá. Ale to je len ten prvý nálev. Toto je v podstate odpad. Ale čo ja s tým robím, je, že si to vždy nechám na bok a potom, keď pijem ten čaj, tak na konci ochutnám ten prvý a vlastne tedy zistím, že či ten nálev, ktorý som si robila, je ešte stále dobrý a hej, v podstate na toto to robím. Ale väčšina ľudí to hneď vylieva. No. A teraz zalejem už normálne na čaj. A počkám 10 sekúnd. Potom to musím preliať do druhej kanvičky. Pretože keby som si naliala rovno do hrnčeka a nechala zvyšok v tejto konvičke, tak ten čaj by sa ďalej luhoval a bol by príliš silný. Čiže sa to musí robiť takýmto spôsobom, že sa to vždy ešte preleje do nejakej vedľajšej konvice. A až potom sa to nalieva už priamo do šálky.
Nerobím to úplne najtradičnejšie, ako nám to ukazovali v Číne. Ale takýmto spôsobom mi to vyhovuje, je to také príjemné a nie je to hrané, žiadne tie mega ceremonie. Ono úplne, že po správnosti by sa malo všetko najprv zohriať. Čiže to, čo ja si nechávam, ten prvý nálev, tak on by sa mal vyliať po konvičke, nahriať by táto šaločka, toto by sa malo nahriať a celé sa to vyleje do čajového mora, to je vlastne táto podtácka. A potom by sa mal naliať už do toho zohriatého nádobia teplý čaj. Tiež sa nemôžem tu ničoho dotknúť, čiže mám takéto klieštiky. A oni, tí Číňania, to robili všetko s takou jednoduchosťou, s také plynulé to bolo, také pomalé, tak proste, keď sme sa s kamošmi bavili, my ako Európania to proste tak nevieme spraviť. Aj keby som neviem, jak sa snažila pomaly to tu robiť, ja to nespravím tak, jak oni. Ale ukážem vám teraz jednu vec, ako tradične sa pilo, už sa to nerobí, možno v nejakých vysokých vrstvách ľudí, ktorí si proste trpia na nejakej etikete, tak možno tam to robia, ale správne pitie čaju. Dámy by mali čaj chytiť do 2 prstov, prsteničkom si položiť dole čaj a tento prostredník priložiť k ukazováku. Maliček vytiahnuť von ako pri anglickom čaji. Druhou rukou si to takto chytiť, nejak takto, a s dolným ukazovákom takto chytiť a najprv sa vonia. Potom sa ide s tým čajom od tváre a pozerá sa farba, tak sa klesne dole a priťahne sa k trupu a sleduje sa farba, vôňa a potom na 3-krát prehltnúť naraz, 3 glby. Takto by sa to malo tradične piť. Ja to nerobím. Ale je to zase príjemné na to vychutnávanie toho momentu, toho čaju. A vlastne tie 3 glgy, to je jedine, čo spomňam vždy pri prvých 3 šálkach čaju, pri prvých 3 nálevoch. Pretože tedy sa tá chuť najviac mení a vlastne každý ten nálev, teraz máme prvý nálev, každý je iný. Iný je chuťovo, farbou a dokonca aj vôňou. A to až tak, že tá chuť môže byť úplne iná. A môže byť, že pri prvom náleve môžete cítiť orechy, mandle, trávu, riasy, kožu, zem, tam je cítiť všetko možné. Sú čaje, ktoré sú viacej sladké, je tam cítiť melasu, sú čaje, ktoré sú viac trpké, ale zasa svieže. A je tam fakt cítiť všetko možné a sú to také chute, ktoré proste to je niečo pre mňa neuveriteľné, že z iného čaju sa toto dá cítiť. A vlastne tento puer, teraz čo som cítila, keď som to ochutnala, tak tento je taký zemitý, ale to puere oni sú také ťažšie čaje, by som to popísala, že oni tak viacej idú ako keby také dymové, tabakové, ono to viac pijú páni než dámy. A hovorí sa, že na puer treba vyzrieť,
ja som s puerom začala vlastne, ešte predtým som mala japonský čaj sencha, vlastne genmaicha, takže to je že zo senči a pražená rýža. To bol môj vlastne prvý čaj, ale potom som hneď prešla na tie puere a mne to prišlo strašne zaujímavé, tá chuť a také je to komplexné. Treba to ochutnať. No a vlastne mne sa na tých pueroch veľmi páči aj ten proces. A o tom vám chcem aj trošku porozprávať, lebo to som sa vlastne naučila v tej Číne. Nebudem úplne rozprávať, že o celom tom tripe budem hovoriť len také nejaké bodíky, čo sa týkajú toho čaju. Ale samozrejme, keby ťa to zaujímalo, tak môžem urobiť také čajové posedenie, kde porozprávam o celom tripe. Ale späť k tomu čaju. Tak v tej Číne som navštívila inštitút, kde sa vyrába čaj. A bolo to veľmi zaujímavé, pretože nás sa tam pýtali, že ako sme to našli, pretože oni sú na mapách skrytí, ale my sme používali Reddit a proste sme to vypatrali. A nakoniec sme zistili, že vlastne ten inštitút čaju patrí, asi v Číne väčšina vecí patrí vláde, ale tento inštitút patrí vláde a celý ten čaj, ktorý sa tam produkuje, ide vláde a tým vládnikom. Nejaké malé percento sa dá kúpiť, ale to gro ide proste tej vláde. A vlastne nám ukázali celý areál. Budem vám tu dávať aj fotky, že ako tam vyzeralo. V tom areáli pracovali ľudia. Čo je strašne zaujímavé je, že ten čaj, celkovo čaje sa nedajú zbierať strojovo, čiže stále sú ľudia, ktorí to zbierajú. Nám povedali, že preferujú ľudí z dedín a z takých. Ono to v Číne nie sú ani že dediny, ako my poznáme na Slovensku alebo teda v Európe, ale sú to také ako keby len oblasti, také ako keby osady by som to nazvala, že by sme to my chápali v našom ponímaní. A oni odtiaľ berú tie väčšinou ženy, pretože sú také trpezlivejšie a dokážu aj namáhavejšiu prácu zvládnuť ako tie ženy, ktoré sú z mesta. A povedali, že tá práca tam je fakt, že namáhavá, pretože oni vlastne celý deň na slnku pracujú a zbierajú lístky toho čaju. Boli tam prevažne ženy, možno 2 mužov som tam videla, takých deduškov, a okolo tých žien bolo kopec detí, čiže tie deti tam pomáhajú od malička. Skôr je to pre nich ako zábava, ja som nemala z toho pocit, že by tie deti tam pracovali, ale proste sa tak bavili, nosili, oni mali také veľké košíky a tie košíky nosili, proste zhadzovali do takého obrovského koša a iné deti sa tam hrali a pobehovali, keď nás videli, tak všetci prišli, oni boli za takým plotom a na bránu a začali na nás mávať, asi nás obzerať. Takže to bolo také zaujímavé vidieť reálne tých ľudí, čo tam pracujú na tých plantážach. A teraz, aby ste si predstavili, že ako ten čaj vyzerá, ja verím, že tu asi budú väčšina ľudí, ktorí úplne nepoznajú tento proces a ja som to tiež nepoznala a ja konkrétne som si myslela, že biely čaj, zelený čaj, oolong, čierny čaj a puer sú rôzne typy stromov, ako máme dub, buk, jablko, čerešňa, že to je proste niečo úplne iné, ale ono je to vlastne, že jeden krik a z toho kriku
sa zbierajú všetky typy tých čajov, okrem pueru. Puer je strom v takých jednej oblasti Yunnan alebo Fujian, neviem to úplne dobre vysloviť. A vlastne tam v týchto oblastiach sa nachádzajú aj tie kríky, ale toto sú dva rôzne druhy, to som chcela povedať. Ale z toho kríku sa zbierajú rôzne listúčky a z tých listúčkov sa robia všetky tieto typy čajov. Čiže tie ženy majú podľa dní alebo období rozdelené, že teraz na tomto kríku, na tom istom plantáži, zbierame len také maličké, neviem ako sa to povie po slovensky, stip. To sú proste len ihličky na tých stromoch, kríkoch. A to v podstate je ešte, že nevyrasnutý lístok, alebo keď máte rúžu a je to ešte len ten puk, tak to sa vlastne zbiera a to je biely čaj. Ten býva aj najdrahší, lebo tým, že je to len taký maličký ten stip, tak ho treba nazbierať strašne veľa. Oni nám tam aj povedali, že vlastne jedna žena dokáže za jeden deň nazbierať 500 gramov tých stipov, lenže tým procesom z tých 500 gramov ostane úplne, neviem, keď poviem 100 gramov, tak som možno povedala veľa. A vlastne takto sa zbierajú všetky tieto typy a tým pádom to nevie zbierať stroj, pretože treba sledovať tie lístvočky, treba vedieť, ktorý treba otrhnúť a tým pádom to musí fakt, že človek zbierať. Jedine čo, tak potom na konci sezóny sa zoberie taký stroj a zostriha celé kríky, tak toto zbrusí, pozbiera a to sa celé pomelie a to sú tie čaje, ktoré pijeme my tu v Európe v sáčkoch. Čiže pre nich to je len odpad. Teraz musím počítať. Vlastne každým nálevom prvý nálev sa hneď vyleje, tam sa to nepočíta. Ten prvý, čo je ten odpad, hej, to sa nepočíta. To je, že prvý nálev, ale nehovorí sa to ako prvý, je to proste odpad. Potom je prvý nálev, v podstate druhý, tak ten sa necháva 10 sekúnd a potom každým ďalším nálevom sa pridáva 5 sekúnd. Keď je to moc silné, tak sa trošku uberie na tých sekundách. Keď je to moc slabé, tak sa pridá. Ak by to bolo moc silné, že mám teraz čaj a je moc silný, tak teda moc slabý, tak ho viem ešte vrátiť späť, chvíľku počkať a zasa to vyliať. No a teraz môžete vidieť tú farbu. Teraz je to fakt, že tmavá, taká až vínová farba. Vy to podľa mňa vidíte až takú čiernu, možno teraz túto dole to je tak vidieť trošičku. A aj tá chuť bude úplne iná. Pri treťom náleve vám popíšem trošku aj tú chuť toho čaju. Pretože ten tretí nálev je najsilnejší, najkvalitnejší ako z tých nálevov a proste je tam cítiť už všetko. Potom, keď máte kvalitný čaj, tak by malo od tretieho nálevu by to malo byť čím ďalej tým slabšie a slabšie a slabšie. Väčšinou čo ja si robím tie čaje na môj servis, ono to záleží, koľko mililitrov vy máte gajván alebo tú kanvičku, tak myslím, že táto má 120.
Nie som si úplne istá. A mne to vychádza väčšinou na 7 až 12 tých zálevov, to čo teraz robím. Ale ak je ten čaj nekvalitný, tak bude čím ďalej, tým trpkejší a horší. Neplatí to ale vždy. Každý čaj je úplne iný. Hej, vrátim sa späť k tým ľuďom na tej plantáži. Vlastne od tých ľudí z tej plantáži sme išli my sami do tých plantáží, kde sme sa učili vlastne to, čo som vám teraz vysvetlila, že každý ten lístok je iný. A sami sme si nazbierali trošku toho čaju, čo mi prišlo strašne super. Mne sa veľmi páčia tie čínske klobúky, viete, tie také špicaté. A ono to má reálne veľmi dobré využitie. Ono to není, že len klobúk, nejaký tradičný špicatý klobúk, ale ten kvalitný naozaj, že klobúk, ktorý sa používa na ten účel, ktorý sa má. Tým chcem povedať, že to není proste klobúk z AliExpressu, ktorý je úplne že šitovina, čínska šitovina, ale proste fakt, že kvalitné klobúky. Tak ono to slúži ten shield proti slnku a potom je to aj proti dažďu. Oni sú také strašne mohutné, že dopredu, čiže fakt, že vám ani na ramena nenaprší. Ale potom pri tých zberoch toho čaju si to môžete dať dole, tuto do ruky a zbierať do toho tie čaje. A potom vysypať do takých veľkých košíkov. To sa robí, keď sú tie plantáže rovné a nie sú náročné. Keď sú tie plantáže, veľa plantáží, ako je tá provincia Yunnan alebo Fujian, to je v horách. Čiže to je také kopcovité. A tam tie ženy, prevažne ženy nosia také košíky, ktoré sú zavesené na nich zozadu a oni to vlastne takto rovno trhajú a hádžu to tam. Ale klobúky majú stále na sebe. Oni tí Číňania veľmi nemusia slniečko. Takže to mi prišlo také zaujímavé využitie. No a keď sme si natrhali ten svoj čaj, tak sme sa presunuli k takej piecke. To vám tiež, tuto budú chodiť teraz fotky. A teraz ten proces toho čaju, že ako sa to robí, každý čaj sa robí úplne inak. Inak sa robí biely, inak sa robí zelený, úlong. Úlong je vlastne zelený čaj, ktorý je ale poloopražený. A inak sa robí čierny čaj a puer úplne inak. Puer sa potom tiež ešte delí na sheng puer a shou puer. To vám vysvetlím možno neskôr alebo možno pri inom videu. Ale taký tradičný spôsob, ono, že už to sa v Číne veľmi nerobí, lebo je to proste strašne náročné. A keď chcú vyprodukovať to množstvo, ktoré sa reálne že predáva, tak musia už používať tie moderné technológie, ale ja vám ukážem na tých fotkách ten tradičný spôsob. Čiže tie lístky, keď sa natrhajú, tak sa nechajú nejakú dobu vysušiť na takých bambusových paletkách. A to záleží od každého čaju, že ako dlho. Ono vlastne, to sa robí kvôli tomu, že musia stratiť trošku vody. A tie lístky, to je keď otrhnete púpavu, tak keď ju otrhnete, tak je proste tá stonka pekne rovná, ale po pár minútach vám začne vednúť. A vlastne to chcú dosiahnuť tým, že čakajú pri tých lístkoch. Ja si pamätám, že pri zelenom čaji sa čakalo pol hodinu, ale my sme to robili len ako ukážku, my sme nečakali reálne, že sme si urobili čaj, len proste, aby sme pochopili ten princíp. Ale to si pamätám, že povedal, že pri zelenom čaji sa čaká pol hodinu, až potom sa ide prážiť.
Na to sú také kotly, ktoré sa zohrejú na 1000 stupňov a si predstavte, že tí Číňania s holými rukami ten čaj sa takto prevráca. Máte proste celú hrbu čaju, listov a takto z dola sa zoberie tá kopa tých listov a prehodí sa to hore. Aby ten stred tej kopy sa vždy otočil a aby vlastne vonku z tej gule, tej kopy, čo máte toho čaju, aby sa tam tie listky nespalili a vnútri by boli stále vlhké, tak ono sa to takto, že prehadzuje. A normálne on to s holými rukami robil, my sme to potom išli vyskúšať, no my sme len takto z vrchu to prehadzovali, všetky listky nám zhoreli, lebo to bolo strašne horúce. Ale inak používajú na to aj také rukavice, ale proste oni už sú vytrenovaní, že to robia holými rukami. No a týmto procesom sa stráca ďalšia voda a vlastne tým oteplením, zahriatím, orestovaním tých lístkov sa vlastne vylučuje nejaký enzym, netuším aký. Ale ten enzym robí to, že potom tam, ako to povedať, neprebieha tam ďalej oxidácia v tých lístkoch, v tom čaji. Čiže že by ste to chápali, že čo tá oxidácia robí, je, že ten lístok by potom sa nevysušil. Nebol by úplne, že keď máte sypaný čaj, tak je to fakt, že také suché, vysušené, jak to poviem, krekuje to, no viete, proste keď to zlomíte, tak proste je to úplne, že krek to spraví. A keby sa to neurobil ten proces, tak vlastne sa to nevysuší na takéto štádium a potom ten čaj by sa pokazil, bol by viacej taký plesnivý, on by sa tam aj spravila pleseň, tá oxidácia by ďalej prebiehala, on by vlastne ako keby ďalej zrel, lenže za týchto podmienok nemôže zrieť. Takže na to sa to robí. A tam sa musí aj dávať strašne pozor, aby sa to neprešvihlo. Tam je taká tenká hranica, že kedy sa už vysušia alebo spália tie lístky a kedy ten enzym je zabitý a vlastne tá oxidácia je, neviem, spomalená, alebo čo vám povedať. Takže keď sa to takto orestuje, tak potom sa to zoberie na také tie bambusové pláty, také ako keby také veľké misy a nechá sa to zasa chvíľku tak odležať. Viem, že pri puer, lebo puer sa robí vlastne tiež týmto spôsobom, len potom sa už mení tam proces, tak pri pueri nechávajú len 30 sekúnd to tak odležať a potom sa zoberie ten čaj. Na to už je taký stroj, ale my sme to robili tým tradičným spôsobom, že na tej bambusovej podložke ona mala také zárezy, že takto to išlo. Že neviem, keď to dám takto, tak tu je taký zárez, jak mám ten prst tu na tejto strane. On mal taký zárez, tá bambusová podložka. Ukážem vám aj tú fotku. A vlastne my sme to vaľkali. Trebalo to váľať ako takú guľu. A potom to rozprestrieť, zasa to zhrnúť, lebo ono sa to vaľalo len po tej vonkajšej strane a vnútri to sa proste nevaľalo. Takže sa to rozprestrelo, urobila sa nová guľa a aj to zo stredu sa prevaľalo. A tým, jak tam boli tie záražky, tak sa tam zasekávalo a ničili sa tam bunky v tých listoch, celulárne bunky. A v tých celulárnych bunkách je voda. Čiže sa tým odstraňovala ďalšia prebytočná voda. A keď sa toto spravili, oni povedali, že oni to vaľajú, proste to bola takáto guľka, že maličké množstvo čaju
A mi povedali, že takú malú guľku váľajú pol hodinu. Čo mne prišlo, že je to strašne veľa, lebo potom vy, ak to váľate, ono to stráca tú vodu a ono sa to zmenšuje. Čiže ten koniec toho čaju, to ja neviem, to mohlo byť, že 25 gramov čaju. Fakt, že nič. A keď to máte urobiť na veľké množstvo, že máte nejakú fakt, že manufaktúru na čaj, tak to je fakt, že náročné. No. A keď sa to takto vyvaľkalo, tak sa to zase rozprestrelo a nechalo sa to vysušiť. Väčšinou sa to sušilo, že na slnku, ale nie na priamom. Oni majú na to také ako keby, není to, že skleník, lebo on to není zo skla, ale ono to bolo také, jak taký ten tvrdý plast, ale ono sa nahrievalo to, že cez to išlo to teplo. A to nechali aj celý deň len tak sušiť. A potom už, keď to bolo vysušené, ono sa to kontroluje. Sa to kontroluje tak, že ten čaj sa zoberie takto do hrste a trošku sa stlačí. A keď to, prepáčte, neviem slovenské slovo, proste keď to krekuje, proste to práská, je to, že fakt je dobre vysušené, tak tedy ide to na ďalší proces, ale keď to není dobre vysušené, tak sa to musí ešte nechať sušiť a to je tiež že taká kritická časť toho, lebo keď sa to zle vysuší, tak zasa sa tam robí tá pleseň a pokazí sa tá kvalita toho čaju. A keď je to dobre vysušené, musím zasa počítať. Keď je to dobre vysušené, tak sú dve možnosti. Buď sa teraz takto vysušené to nabalí do balíkov a môže to ísť na predaj, alebo sa to začne takto stláčať, kompresovať, prepáčte, do takýchto koláčov. A to sa robí tak, že na to sú také rúrky, kovové rúrky, do ktorých sa dá to množstvo toho čaju, ktoré chcete urobiť na koláč. Čiže 100 gramov, 200 gramov, alebo napríklad ten, čo mám ja, tak ten má 325 gramov. Sa to tam dá. V tom valci je taká utierka. To sa vlastne vyťahne sa ten valec s tou utierkou, tá utierka sa takto zauzluje a poriadne sa to stlačí. Potom sa na to, tradičný spôsob je, že na to sa dá taký kameň. Človek sa na to postaví a trošku to takto váľa, že sa z toho vyformuje ten koláč. Potom už modernejší spôsob je, že je na to normálne proste taký prístroj, ktorý to pritlačí a trošku to takto pováľa. A to som vám zabudla povedať, že jak je tam ten valec s tou takou látkou a tam sa dá ten čaj do toho, tak on sa naparuje ten čaj, lebo inak by proste sa polámal, čiže on sa trošku naparí a potom sa to zatvorí, zabalí a sa to takto vyformuje na ten koláč. Keď sa to vyformuje, tak potom sa to trošku nechá vysušiť zasa a zabalí sa to do toho papierika, ako som to na začiatku rozbaľovala. A to je celý proces tých čajov. Tak tento spôsob na to stlačenie tých čajov, tak to sa väčšinou robí s puermi alebo s tými ťažšími čajmi, ako je čierny čaj a potom sú ešte také ďalšie odrody, ako je lubao napríklad. Ale aj tie môžu byť len ako vysušené. To je skôr o skladovaní. Alebo myslím si, že tieto stlačené, že lepšie vydržia dlhšie, že zrejú tedy. Ale tým si úplne nie som istá. No, už máme celkom dlhú čajovú ceremoniu.
Takže ideme trošku popísať tento čaj. Toto je tretí nálev a teda tá farba je zasa iná. Už je trošku bližšia k tomu druhému nálevu, ale je to ešte tmavšie a je viacej taká červená, až taká ako tmavá krv. Na šálke s bielým dnom to vyzerá nejak takto. Je taký mdlý, ale veľmi príjemný. Je to na čaj na každodenné pitie. Je taký ťažší čaj. Aftertaste tam necítim. Len jemná za mandlami, úplne jemná horkosť, ale skoro žiadna. Je dosť zemitý. A trošku tam cítim chuť vlašských orechov. Dám si ešte jednu šálku. Ja som to nikdy neochutnala, ale chutí mi to ako spálené drevo. Ale spálené drevo som nemala, len mi to strašne tak pripomína. Aj tá vôňa mi to príde. Mám pocit, ako keď som u mojej babky a detka a oni majú tu ešte starú pec, kde sa zapaluje drevo a potom sa na tom varí kachľová pec. A to drevo, keď prihadzujem nové, tak proste tá vôňa toho dreva, tak mi to vôňa. A aj to tam cítim proste také s tou, ešte ako je to zmiešané s tou takou zemitou, to je ako keby taká pivničná pachuť. Možno vám to príde, že ak to môže byť dobré, že spálené drevo s pivnicou, ale je to fakt veľmi príjemné. A veľmi rada by som ti takú ceremoniu urobila, že naživo. A tento tretí nálev je najlepší. Určite, lebo teraz je tam cítiť proste tú chuť. Tá farba je fakt, že taká echt dozretá a tá vôňa je veľmi príjemná. Ako to drevo. Tak tuto asi už ukončím našu čajovú ceremoniu. Dúfam, že sa ti to páčilo, že ti to prišlo zaujímavé aj to, čo som rozprávala. Možno som rozprávala až príliš veľa o čajoch a možno som mohla viacej porozprávať o tom výlete v Číne. Len som sa zarozprávala a som sa do toho trošku ponorila. Dúfam, že sa ti tento koncept videa páčil. Ak áno, tak budem rada, keď mi to dáš vedieť dole do komentárov. Možno spravím viacej takýchto videí, urobím takú malú minisériu o čajoch. Môžeš mi napísať, či ťa bavilo počúvať o tomto, o čajoch, o procese o čaji, o tej čajovej ceremonii, alebo by ťa viacej zaujímalo, keby som rozprávala o tom výlete v Číne, o ľuďoch, možno menej o čajoch.
a keď tak potom by som robila nejaké video. Tak ďakujem, že si tu bol so mnou, alebo že si tu bola so mnou a teším sa na budúce. Ahojte.